Takže čaute ľudia, dneska hráme Minecraft Scary Mody. Naposledy sme zabili The Man from the Fog, ale dneska tu mám svojho hostia, lomeno... Why? To je survival. A podľa... Už, to som mal... Jej. Čo si mi zobral? Hej, krumpáč. Dobre, to je... To je to? OK. Áno, rybu, tieto cobblestony. Letieť od nich ako sraby. Kamo, ináč ja som si givol jedno lietadlo, aby som skúsil. Herobrine! Už nikde. Ne. I'm going the fuck out. Jo, je na tej strane a je už noc, určite pôjde po nás. Ja idem pod zem. Stone. Ja neviem, ale aj tak idem pod zem. A ja tu mám rieči. Asi počujem aj ďalšiu vec. Ok. Tak... Ty máš na posteľ? Nevyrobíme si... OK, ja mám... To si bol... Ja som zabudol ako položiť tú posteľ. No, mám. Mne to dalo, že I can't sleep. Už viem spať, chod spať. Pod zemou. Chod spať. Však predsa v oných options, controls, keybinds. Však si vyber. Mám už iba 6. Yes! Ja letím! Oh my god! Oj. Jo, a neviem... No tak poď. To som ja nebol.
Kde si zmizol? Dobre, hodil si to do tej lavy. Ježiš, nestrčme. Kto ide prvý? OK. Ale Doriti, keď chceš, aby som šiel prvý, tak uhni. Ale ako som... Ako? Ty si na tej strane, choď sa prekopaj. Ja neviem, ja mám mind fatigue. Hej. Yes. Dobre. Tak ja mám ten druhý na druhej strane. Nie, znova som sa hitol. Asi to fejkoval ten Siren Head. To som len tak naschvál som šiel do postele, aby som si nedal fall damage. Aj, ten mining fatigue. Ale nemal by si jeho schopnosti, šiel by si takou istou rýchlosťou a všetko. To tiež nefunguje. Však hovoril som ti, že ten mod Morph funguje iba na normálny Minecraft. Na mody to ťa premení, ale nedá ti to jeho schopnosti. Nebudeš rýchly, chápeš? Áno, nemá to... Teraz som povedal, že ti to nedá schopnosti, ktoré dáva normálny charakter z modu. Prečo musím mať mining fatigue? Ja sa zabijem a one... áno, aby som mal naspäť srdiečka. Nie. Tak koľko zabíma. Ale choď preč, aby som... OK. Veci. Dobre, čo mi chýba? Lopatu. Teraz mi hádžeš zbytočné veci už. OK, môj iron, konečne. Jaj, rýchlejšie kopem. Čo? Fakt? Ale jo, nevidím na mape, na minimape. Musím ho vidieť na minimape. Preč? A zobral som ti posteľ, tu je. To je dosť iron. Yes! Ešte tu hore. Gold! Ale nemáš ironový pickaxe. Okay. Počkaj, niekto ide. Čau. Dobre. Nič.
Prosím? Hej. Áno. Hej. Dobre, idem ku tebe už. A, je tu ďalšia cesta. Ja si tu vykopem ďalší iron som našiel. Hneď sa vrátim ku tebe, viem cez tu naspäť. Cave Dweller! Jau! Nie. I'm scared as fuck. Idem za tebou vlastne. Ale či... Neukazuje mi, že sa Cave Dweller spawnul. No. Ne! Už sa spawnul! On sa spawnul! Ide ku nám! Nie, uhni! Doriči. Myslíš? Neviem, kamo, fakt neviem, sorry. Ale podľa mňa vie. Hlavne nechoď tam, vidím ho na minimape, že je presne tým smerom. Ja mám minimapu, ty máš journey map. Nie, on je žltý. Dobre. Nie, to není presne u nás. Počkaj. Nie, tam je niečo iné. Počkaj, skúsim sa namieriť čo najviac ako ty. Tam je. Tadiaľ. Není hneď za tým blokom. Musím sa znova takto nastaviť. Nie, to je niečo iné. Vidím, že tam niečo je žlté, ale je to niečo iné. On zmizol! Yes, není tu! Kamo, túto bol. Niekde túto vedľa toho goldu. Tak zober si... Nezobral som ti ho. OK. Jest túto. Iron. A došlel mi pickaxe. Pickaxe. A to není troška. Len si toto nastavím. F3H. A vidím, že vydrží ešte 63 blokov. Daj si F3H. Čo ti napísalo? Áno, F3H. Advanced... Nie, ukazuje ti to Advanced Tooltips shown. Ktorý ti, kamo, tam je typek. Tu je. Oj. To je blbosť na tomto módu, ak ťa trafí si dead. Skoro. Ale tak, kamo, nevieš sa ani regenovať tak dobre.
Nechceme prespať? Už sa nedá. Kam on príde? Počujem ho, že prichádza. Z tejto strany ten skeletón. Takže on zmizol stadiaľ to a prejde tadiaľ. Počul som The Man from the Fog, ale... Ale není ani na minimape. Čo? Kámo. Ale nevyzerám zranený. No chod si Však si máme rozdeliť, nie? Čo? Kde sa spawnul? Nevidím ho. Asi tak, není ho vidno na minimape. OK, toto sú podľa mňa všetky irony, ktoré nájdeme, alebo ideme ešte trošku kúknuť. Tuto by nič nemalo byť. Pozor. OK. Ty máš mining fatigue. Čakaj. Čo? Dobre. Kde položíme postele? Podľa mňa by už mohla byť noc. Ohni. Není. Kamuj. Dobre, rozdelím už ten... Poďme si vypiecť iron, rozdelíme si. OK. Však máme si rozdeľovať veci. Dobre, tam daj svoju pec. Tuto je... Nič nevidím na minimape a nie. Nie. Rozdeliť. Nie, nič som nepočul. Ja ne... Počul som cave dvere. Čo? Ja fakt neviem, nevidím ho ani na... Jemu drbe? Prečo tak moc hučí? Ne... Viacej pre istotu. O jedno... Veď si to už daj piecť, nie? Áno. OK. Aj mne to celkom vadí, ale ešte, že furt nemám mining fatigue. Takže ty si našiel... OK.
Ty vole! Prestaň ale! More, prestaň! Teraz mi ide zase na nervy. Daj pokoj, kámo, ja ťa počujem už 1000-krát. Nedá pokoj, he? Jo. Copper good, it's okay. Yeah, let's go, baby. This fuck... Není furt na mape, není furt na minimape. Minimapu, to je mod. Xarius minimap. Doriči. Ja nie. Dobre, ty máš rýchlejší počítač. Oh. Prosím? Aha. To celkom ani... Bože, ten cave door vydáva zvuky. Opil sa, ale fakt? Yep. Asi už nie. Jo. A vyrobil som si bumerang. Ty si sprostý? Veď bumerang je... Avšak si sa už joinol. Haló. Ty máš 100 hápok. Ty máš 100 hápok. Neviem, ale kúkni, toto je ten bumerang. Netherite sa vyurobi... Ježvária. Počujem the man from the fog. Nie, v poho. Oh, yeah, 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 yeah. To je tiež ďalší problém. Ináč, našiel si redstone? Jozaj, veď je iron pickaxe. Neviem, skús. Či sa dá. Ale teraz sa fakt bojím ísť von, lebo ma zabije hneď ten parchant. Čo si dáš? Asi. Choď kúknuť.
No, ale nie, to si jak za sekundu kúkol. Si iba povedal, si sa dal do toho módu a hneď si povedal, není tu. To bola iba milisekunda. Hitlo ťa nie. O, ty kokos, hneď za tým bol koper. Fatík. On neuvidí. Jo, to fakt. Dobre, ten Smith Table pre zbranie je celkom drahý. Hej, ako? Joj, first aid, jo, to kúknem. Ty si mi to hodil, či čo? No tak neviem, vyhýtal si sa. Gabo, ako sa to volá? F-I-R-S-T? Mne to nevyhľadá. Čo? Prečo to nevyhľadá? V all the items, či just enough items. Aha. Hej, už hej. OK. A ešte potom na a potom to vlastne OK, budeme potrebovať veľa oviec. A na toto netreba ovcie, ale... Som tu. Takže, yes, ovca na tie first aid kit. Jaj, ale potrebujem Spidera, no. Siren Head! Ja nechcem, kamo, ja fakt nechcem, sorry. Nie. Ja sa bojím. What the f... Knocker! A keď sa kúknem na ňo, nič neurobí. Hej, kúkni ty na ňo. Skús kúknuť ty na ňo. OK. A kámo, vyzerá
to, že ten mod ho má. Oni sú spojení. Kúkam. Není. Ja ho nevidím. No, to je pravda. OK, je, už tu je. Je. Lebo... Napravo. Tam, všade, na každom rohu sú kotorčky. Táto je moja. Poď spať, Jaro.